Dámy a páni, milí hostia a hostky, dobrý večer. Sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie a že ste prišli aj osobne do tohto krásneho priestoru na pozvanie prímeria, bookshopu a hubu, ktorý vedú manželia Veronika a Ján Michálikovci a robia to preto, aby sme sa tu cítili všetci dobre. Je to inkluzívne knihkupectvo pre ľudí, ktorí vnímajú svet trochu inak, alebo pre ľudí, ktorých svet vníma trochu inak, ale stále platí to, čo som povedal na úvod, aby sa to trošku zmenilo, aby sme sa všetci cítili prijatí a cítili spokojní a šťastní, takí, akými sme. No a dnešný večer bude rozhodne sa niesť v takomto pohodovom duchu, pretože ho strávime v príjemnej spoločnosti. Budeme sa dnes hovárať o téme zvuku, o vnímaní zvuku, hluku, ale aj pekných zvukov a o tom, že opäť ani v tejto téme nič nie je univerzálne a každý vnímame zvuk tak trošku inak. Som veľmi rád, že mojimi hostkami sú Katarína Hulíková, riaditeľka Bratislavského kultúrneho a informačného strediska. Katka, dobrý večer. Dobrý večer. Priestor na potlesk tu rozhodne je pre každého z vás. Aneta Rabadová je špeciálna pedagogička v terapeutickom výcviku, ktorá už 12 rokov pracuje s osobami na autistickom spektre. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem pekne za ďalšiu peknú reakciu. Michal Hefty je riaditeľ Myslím Centrum kultúry nepočujúcich. Michal, dobrý večer aj vám. Dobrý večer. A v neposlednom rade, aj keď teda nechal som si ju na záver, dnes je veľmi dôležitá, ona sa nám určite prihovára sa nám konec koncov aj teraz v jazyku posunkovom. Barbara Andušková, dobrý večer. A teda bude pomáhať s tlmočením do posunkového jazyka počas celého večera. Veľmi pekne ďakujem v úvode za podporu nadácie ZSE, vďaka ktorej sa stretávame na tejto skvelej diskusii. Dámy, pane, hneď úvodná otázka na vás všetkých rovnaká, pokiaľ hovoríme o nejakej diverzite, inakosti. Ako na tom sme v našej krajine? Katka, pokojne začni ako ty, ako osoba, ktorá stráži kultúru v meste. Ako vnímame rozmanitosť? Sme na ňu citliví? To je relatívne náročná otázka. My práve tým, že sme v kontakte s verejnosťou veľmi intenzívne, že organizujeme ako inštitúcia verejné podujatia, festivaly v meste, spolupracujeme s partnermi aj z nezriaďovanej kultúry a inými mestskými inštitúciami, zisťujeme, že tej citlivosti je naozaj málo a že v podstate tá populácia, ktorá možno tú citlivosť nevníma alebo dokonca ani možno s tou citlivosťou až tak nepotrebuje byť v tom kontakte, pretože si o sebe myslí, že sú oni práve tí šťastní, ktorým nič nechýba, či je to zdravie, alebo sú to iné veci, ktoré možno v živote berieme ako samozrejmosť, tak zisťujeme, že v podstate ich nie je až tak veľa, že každý je v kontakte s nejakým problémom alebo situáciou, či priamo vo svojich rodinách, alebo v nejakom blízkom okolí, v komunitách, v ktorých žijú. A to je pre mňa také prekvapivé, že napriek tomu, že každý z nás ten kontakt s nejakou inakosťou už mal. Napriek tomu sa mi zdá, že tej citlivosti je veľmi málo. A vidíme to na takých jednoduchých veciach, ako je predbiehanie sa v radoch a snaha o to, aby som sa nejakým spôsobom dostal mimo pravidla k nejakému benefitu. A to je teda, musím povedať, pre mňa doslova šokujúce, že ten stret s touto realitou bol veľmi prekvapivý. Snažíte sa ale citlivovať toto naše hlavné mesto a robíte to veľmi pekným spôsobom. Budeme o tom ešte hovoriť. Táto otázka ale teraz smeruje aj na Michala. Ako to vnímate vy? Ako citliví sme k inakosti? Ako citliví sme k rozmanitosti? Čo sa týka teda komunity nepočujúcich a prístupu počujúcej verejnosti, tak je to rôzne. Samozrejme,
na nás nepočujúcich to nie je na prvý pohľad vidno, že teda máme nejakú inakosť, ale keď už sa niekto s nami snaží komunikovať, tak to zistí a väčšinou sa tí ľudia zlaknú v tom osobnom kontakte a až sa niekedy správajú, ako keby sme pristali možno z nejakej inej planéty, nevedia, ako majú reagovať. Niektorí dokonca aj ujdú od toho strachu, ale naozaj je to len o takom citlivejšom prístupe, o komunikácii, možno pomalšie na tom začiatku, ale vidíme, že ľudia sú skôr uzavretí. A viete to aj tak viac špecifikovať, čoho sa boja ľudia, keď sa stretnú s nepočujúcim? Ja si myslím, že ľudia sú možno takí uzavretí sami do seba, po prvé. Po druhé, nemajú častokrát informácie, možno aké rôzne druhy zdravotných znevýhodnení existujú, alebo akým spôsobom komunikovať s týmito ľuďmi. Čiže častokrát ľudia stretnú nepočujúceho prvýkrát v živote a vôbec nevedia, ako sa zachovať v tej situácii. Ale my sme normálni ľudia, ktorí žijeme normálne životy, ale niektorí ľudia proste nemajú predstavu. Poviem príklad, keď som bol napríklad v Taliansku, v Španielsku, alebo som išiel na Malorku, tak tam to bol úplne iný pocit. Ľudia boli otvorenejší, možno boli zvyknutí aj na cudzincov, na komunikáciu s cudzincami. A pamätám si, keď som išiel do obchodu, ja teda neviem taliansky, a chcel som si skúpiť teda zeleninu do nejakého obchodu a prišla za mnou predavačka a ja som teda jej naznačil, že som teda nepočujúci a ona hneď začala ako keby viac gestikulovať, ukázala mi, že toto není dobre, toto by som neodporúčala kúpiť, ale toto áno. Čiže hneď začala tak viac gestikulovať a hneď sme sa pochopili, hneď sme si porozumeli, ale tuto na Slovensku mám naozaj pocit, že tí ľudia sú takí, že oni sú schopní opakovať 5 krát, že mi nerozumejú a nemajú ako keby ani takú snahu nejako nadviazať tú komunikáciu. Čo sa týka obdobia koronavírusu, keď boli rúška, tak to bolo naozaj pre nás veľmi, veľmi náročné a častokrát pri strete s počujúcou osobou sme prosili, či si môžu to rúško dať dole, ale veľakrát povedali, že proste nie. Alebo keď sme poprosili o komunikáciu cez pero a papier, tak takisto tvrdohlavo sme dostali, alebo ja som dostal teda odpoveď, že nie. A takisto, keď som sa aj snažil nejako vysvetľovať, že teda čo sa týka nepočujúcich, tak treba komunikovať možno takto cez pero a papier. A mal som skúsenosť, že mi na taký malý žltý papierik, čo sú také lebky, niekto písal a mal tam vedľa kancelársky papier. Čiže ja som povedal, toto si zoberte, tuto mi to napíšte, nie na ten malý papierik mi dám tým perom, tak som na to pozeral, som si to musel priblížiť. Takže tie situácie v rámci komunikácie sú rôzne. Chodíme tak opatrne v situáciách, keď nevieme, ako reagovať. Príklad Talianska na zvýšenú gestikuláciu je dokonalý. Ďakujeme veľmi pekne, naozaj teda zasľúbená krajina v rámci tejto témy. A ako je to naopak? Michal patrí medzi znevýhodnených, ktorí nepočujú, ale sú medzi nami ľudia, ktorí zase počujú toho priveľa. Dobre to hovorím, Aneta? No čo sa týka ľudí na spektre autizmu, tak ja by som možno povedala, že počujú inak, alebo že je to tiež u každého veľmi individuálne, pretože niektorí naozaj počujú také zvuky, ktoré by som ani ja teraz nezachytila, ale oni už ich vnímajú. Že my nevenujeme pozornosť, oni áno. Ja keď som pracovala v škole pre deti s autizmom, naozaj s deťmi s detským autizmom, tak tam to bolo, že ja som netušila, že nad nami sa posúvajú nejaké lavice alebo stoličky, ale vnímala som to správanie toho dieťaťa, ktoré sa cítilo nejakým spôsobom znepokojené. A to cez nejakú skúsenosť, čas, cez ten vzťah, cez to poznávanie som potom už vedela, že o čo ide. Ale teraz vlastne v tejto svojej aktuálnej práci pracujem s ľuďmi s Aspergerovým syndromom, čo je vlastne tiež stále akože spektrum autizmu, ale možno ste sa akože viacerí skôr stretli s týmito ľuďmi. A tam je to vnímanie tých zvukov veľmi intenzívne.
Naozaj to by som tak zvýraznila, že aj tak prežívané. To je možno aj tým, že oni majú tú komunikačnú schopnosť o mnoho lepšiu, častokrát teda, a to, čo som pri deťoch s detským autizmom, ktoré boli neverbálne, nemala nejak vysvetlené, tak som tu na o mnoho viacej pochopila, čiže mi to zase tak uzavrelo celý ten kruh toho špecifického vnímania detí na spektre. Ja sa na to ešte podrobnejšie opýtam, lebo ma zaujíma, čo to vlastne znamená pre človeka, ktorý takýmto iným spôsobom vníma zvuky a aký to môže byť aj problém pre neho, lebo verím, že môže prichádzať k veľmi dramatickým situáciám vďaka takémuto zvýšenému vnímaniu niektorých zvukov. Ale ešte rozšírim na úvod tú otázku, ktorú som sa pýtal mojich ďalších hostí, ako vnímame inakosť, ako citliví sme na ňu. Mení nás kontakt s iným človekom? Ja som presvedčená, že jednoznačne a hlavne, že je to jediná cesta, kedy vlastne sa spoločnosť nejakým spôsobom otvorí, sama vystúpi zo svojej komfortnej zóny a aj do svojho individuálneho života, keď ľudia pozvú ľudí všelijako znevýhodnených. To je naozaj pestré a je to obohacujúce extrémne. A ja myslím, že aj na tej prvej diskusii, ktorú sme mali, tak som hovorila, že podľa mňa iba toto zbúra ten strach alebo tú neistotu, lebo častokrát na tej druhej strane, teda u neurotypických ľudí je práve, že strach z vlastného správania, čo mám robiť, ako mám reagovať, mňa napadlo. Keď som toto počúvala, že ja som z východu a tam sa hovorí, že dáš pokoj, máš pokoj. A to mi niekedy príde presne, že radšej nebudem kontaktovať, lebo vlastne neviem, ako sa potom zachovať. Tak asi takto. To je ono. Samozrejme, aj Barbara patrí medzi ľudí, ktorí veľmi spopularizovali tú diverzitu a rozmanitosť vďaka situácii, v ktorej sme sa ocitli. A teda boli sme v období, kedy začali vlastne naozaj tlmočiť mnohí ľudia do posunkového jazyka dôležité informácie, ktoré verejnosť potrebovala v čase pandémie dostať. Barbara, vnímaš to aj ty tak, že aj táto dramatická situácia trošku prispela k zlepšeniu vnímania ľudí so sluchovým znevýhodnením? Ja sa ospravedlňujem, ale ja som vlastne v roli tlmočníčky a nemôžem odpovedať na túto otázku, ale som si istá, že určite na ňu bude vedieť odpovedať Michal. To je aká profesionálna situácia. Chcel som využiť teda tú tvoju prítomnosť. Tak ako je to, Michal? Pomáha človek v roli tlmočníka do posunkového jazyka k popularizácii, respektíve k otváraniu obzorov? Áno. Určite áno, musíme povedať, že teda aj po tej väčšej viditeľnosti tlmočníkov v rámci koronavírusu sme toto videli, také väčšie otvorenie sa tejto téme, väčšie pochopenie tej situácie možno nepočujúcich a takisto toho, že čo komunita nepočujúcich potrebuje z hľadiska toho tlmočenia a teda aj to uznanie, že teda áno, aj nepočujúci potrebujú mať prístup k informáciám, pretože bez toho tlmočenia je tam obrovská informačná komunikačná bariéra, takže určite to napomohlo a taktiež aj v rámci toho vnímania komunity nepočujúcich, čo sa týka možno aj nejakej legislatívy alebo tej politickej situácie, ale takisto ešte musím povedať, čo bolo takým výrazným krokom, ktorý zlepšil tú situáciu, bolo, keď v roku 2020 bol otvorený študijný program Slovenský jazyk v komunikácii nepočujúcich na Trnavskej univerzite a práve aj táto viditeľnosť tlmočníkov napomohla k tomu, že sme mali naozaj veľký záujem v rámci tohto študijného programu. Aj skvelé, že sme spomenuli ten študijný program, teda Michal pôsobí na Trnavskej univerzite. Katarína, ako sa posúva vnímanie mesta, teda samozrejme ty hovoríš za Bratislavské kultúrne a informačné stredisko, v tom, ako sa prihovárať ľuďom so znevýhodnením? Ako sa mení situácia a prečo vy vlastne cítite naozaj potrebu robiť, zjednoduším to, kultúru pre všetkých, aby si ju mohli užiť všetci v tomto meste? Musím povedať, bohužiaľ, že tá téma je ešte na štartovacej línii. Treba byť úprimný. Ja tam mám hneď otázku, že čo sa dá ešte zlepšiť, takže k tomu sa samozrejme dostanem. Zlepšiť sa dá všetko a vždy. Ja to aj dúfam, že teda vnímame takto všetci, že
je to cesta, na ktorú treba vykročiť, ale na nej zotrvať. To znamená, že sú to vždy drobné kroky k tomu, aby sme ten cieľ dosiahli spoločne, pretože tá citlivosť a empatia je niečo, čo sa zdá nejakým spôsobom vyprcháva alebo začína nám chýbať. Mne je veľmi ľúto napríklad, že takýto predmet neexistuje na školách, pretože sú mnohé rodiny, kde je to úplne základnou elementárnou hodnotovou vecou, že tie deti sa v tých rodinách vedú k citlivosti a k citlivému prístupu k ostatným. Niekde to absentuje, tam je škoda, keď to nezasupluje tá škola. Rozumiem tomu, že nie vždy je to možné, ale na druhej strane možno aj také jednoduché princípy, ako že reagujem, korigujem, som tam, som prítomný a sledujem, ako tie deti sa správajú, môžu už viesť k nejakému základu, ktorý sa pokladá. No a teda naspäť k tomu mestu. Ja som zistila, keď som sa tak aj pripravovala na dnešný večer a písala som si aj nejaké poznámky k tomu, že by som dokázala si uzurpovať, teraz myslím nie seba, ale tie témy, ktorým sa my ako organizácia venujeme, možno aj celý večer. A to teda samozrejme nechcem, lebo tu máme hostí, ktorí sú aj súčasťou niektorých projektov, ktorým sa venujeme a sme im za to veľmi vďační, že nás tou cestou vedú. Čo je veľmi dôležité povedať je, že teraz budem hovoriť za našu organizáciu, ale v niečom si dovolím možno aj trošku sa tak pochváliť, že my sme na tú cestu vykročili a pre mnohých sme príkladom. A je to naozaj nákazlivá vec a z toho mám ja veľmi veľkú radosť, pretože začína sa štandardizovať úprava smerníc. To je niečo veľmi dôležité vo fungovaní mesta, ktoré samozrejme začínajú ošetrovať aj to prostredie samotné, lebo my veríme v to, že v prvom rade v tom prostredí musíme tomu veriť, čo robíme, že musíme v rámci nastavovania tých procesov mať nejaký základ, tie smernice tým základom sú a myslím si, že niektoré veci treba štandardizovať. Vytvára napríklad mesto pre svoje organizácie etické kódexy alebo sa snaží s tou témou pracovať a inštitucionalizovať ju a dostávať ju teda do všetkých tých svojich organizácií. Veľmi prirodzene sa začína kultúrnymi inštitúciami. No a tu teda si dovolím tvrdiť, že sme v niečom trošku popredu, ale veľmi radi zase sa zdieľame. To znamená všetko, čo sa naučíme a možno práve tá naša výhoda spočíva v tom, že ten kontakt s tou verejnosťou máme naozaj významný, častý a intenzívny, tak máme vlastne veľa tých praktických informácií alebo skúseností, ktoré vieme pretaviť potom možno aj do toho, že tie podklady sú pevne zakorenené v tých dokumentoch tých inštitúcií. Snažím sa nájsť aj odpoveď na otázku a viem, že možno nie je jednoduché ju nejakými slovami presne uchopiť. Prečo to u vás ide? Prečo máte na tom ten záujem? Prečo to nie všade a vo všetkých inštitúciách nefunguje takýmto spôsobom? Čo to u vás je? Môžeme hovoriť o BKIS. Ja si myslím, že ono je to vždy vecou priorít, že samozrejme máme veľa tej práce, tú prácu treba zvládnuť, snažíme sa ju robiť čo najprofesionálnejšie, ale popri tom je vždy dôležité si uvedomiť, že sú ľudia medzi nami, pre ktorých napríklad tých bariér je viac ako pre ostatných. A my to naozaj veľmi citlivo vnímame, takže je to silne zakorenené aj v našich hodnotách. Takou základnou hodnotou je rešpekt a myslím si, že ten popisuje úplne všetko, pretože ak ten rešpekt máme voči druhým, tak ho máme naozaj a prejaví sa to práve tou citlivosťou toho prístupu a možno aj tým, že tú tému naozaj rozvíjame, nehovoríme o nej, nemáme iba tie hodnoty krásne napísané na webe, ale naopak snažíme sa byť, a to je tá naša podstata, akoby prakticky v tej prvej línii a pretavovať to v skutky. No a to je, myslím si, že niečo, čo zase sa tak vie krásne rozvinúť do tej organizácie aj teda medzi tie ostatné organizácie ako dobrý príklad praxe, pretože niekto proste
raz je ten prvý a ostatní sa pridajú a toto je ten prípad vlastne našich materských organizácií, ktoré teda, ak môžem hovoriť najmä za tie v kultúre, sa naozaj že pridali a vykročili sme spoločne niektorým cieľom. Myslím si, že u nás je to veľmi komplikované práve tým obrovským zásahom širokým, že už v tej našej zriaďovacej listine sa píše, čo je teda pre nás naozaj že dokument veľmi záväzný, že máme poskytovať kultúrne služby pre všetkých občanov bez rozdielu. A to musím povedať, že keď ja som do tej organizácie vstupovala, bolo pre mňa do veľkej miery samozrejme veľkým záväzkom, ale miestami až desivé. Jasne. Lebo tá cieľovka je naozaj každý jeden a my to tak vnímame, keď sme sa o tom rozprávali, tak myslím si, že tá jednota v tom vnímaní toho, že našim klientom je občan, je niečo, čo nás vedie a ten občan je to bez rozdielu. Dojímavé, teraz si akože predstavujem si tú našu národnú radu, hej, že takýmto spôsobom funguje a robí pre občana. Ako krásne by sa nám žilo, že všetkým. U vás to ide skvelo, vďaka za to. Len niekoľko postrehov. Sama si to naznačila, že sa aj učíte, že ste vstúpili do tej vody a tam už tie vlnky sa rozvírili a prichádzate na nové témy, na nové možnosti, akým spôsobom pracovať a čo nové ponúknuť. Zároveň je dôležité, že si spomenula, že tá rozmanitosť je veľmi široká téma. Môžeme hovoriť o sociálne znevýhodnených ľuďoch, ktorí, ja neviem, môžu si zadarmo užiť mnohé kultúrne podujatia v meste. Aj to je dôležitý spôsob, akým dostať kultúru k ľuďom. Ale aby sme neodchádzali od toho zvuku, Aneta, otázka na teba. Áno, kultúrne podujatie sa dá tlmočiť do posunkového jazyka. Môže to byť pomoc pre ľudí, ktorí sú znevýhodnení sluchom. Čo vieme urobiť pre ľudí, ktorí zase počujú priveľa zvukov? Akým spôsobom vieme im zlepšiť život? No ja som nad tým premýšľala úprimne, že je to celkom náročné. Ja si myslím, že mnoho ľudí na spektre autizmu sa mnohým akciám vyhýba práve preto, že sú to častokrát akcie, na ktorých je veľmi veľa ľudí a tam... To aj ja sa niekedy vyhýbam. Nejde len o zvuky alebo o nejaké svetelné podnety, ale ide celkovo o ten pocit byť medzi toľkými ľuďmi. Takže samozrejme sú určite spôsoby, ja neviem, nejaká miestnosť hneď vedľa pripravená, pokojná, ja neviem, bez nejakých podnetov. Ja neviem, dajme tomu sluchadlá, ktoré sú k dispozícii, že si ich môže zobrať ktokoľvek chce. Alebo ja som tak dneska úplne idealisticky rozmýšľala nad tým, že aj nejaká taká podpora v osobe profesionálov, ktorí vedia zasiahnuť, keď uvidia, že nejaký človek napríklad z toho preťaženia senzorického, ja neviem, dostáva úzkosť alebo panicky a tak alebo niečo podobné, čo si myslím, že by bolo super pre všetkých ľudí, nielen pre ľudí na spektre. Ale to, keď som aj sondovala teraz za posledný týždeň u svojich klientov, tak to bola jedna z tých vecí. Jednak, že ja pracujem s tínedžermi a oni ešte častokrát nemajú tú schopnosť vopred sami zaznamenať nejaké pocity a na základe toho sa rozhodnúť odísť do nejakej miestnosti alebo zobrať si slúchadlá. Oni veľmi často aj v tom školskom prostredí potrebujú tú osobu, ktorá ich sprevádza, ktorá im pomôže týmto prejsť. Takže to ma doviedlo k takej ideálnej predstave, že by aj toto mohla byť jedna z ciest. Katarína si už píše podnety. Nech sa páči, teda pokojne zareaguj. Prepáčte, ja keď môžem... Naozaj, Martin, toto je na tebe, aby si mi to slovo zobral včas vždy, lebo jedna z takých vecí, ktoré chcem povedať, že je veľmi príjemná, je, že zistím, že naozaj vlastne asi nerobíme málo, hoci tie kroky sú postupné. Tam s veľkou pokorou hovorím, jak ty si hovoril, že sme vstúpili do tých vôd, to nás prevalilo. My sme zistili, že je toho veľa a veľa chceme. A možno sme to aj zo začiatku uchopili zo zlého konca, určite áno. Pán Hefty by o tom vedel rozprávať. Čiže je to niečo, čo my sa veľmi snažíme robiť dobre a potlačať trošku takéto nadšenectvo. Zároveň chceme aj povedať, že budeme veľmi vďační za podnety v tomto smere, aj možno odborné konzultácie. Postupne rozširujeme to portfólio tých komunít, ktorým sa chceme takýmto spôsobom venovať. Ale čo som chcela povedať je, že tá postupnosť krokov
je v tom dôležitá a my naozaj, že každým rokom rastieme a zlepšujeme sa a veľmi ma to teší, lebo chcem reagovať práve na podnety ohľadne tých hromadných podujatí, že my sme aj na základe akoby, že citlivejšieho prístupu, aj spätnej väzby, aj konzultácií. Napríklad upravili tento rok už program vianočných trhov a teda dávam to ešte túto informáciu veľmi tajnú von vopred, ako pôjde do médií, ale chcem len povedať, že sme urobili mnohé opatrenia, ako napríklad robili sme výzvy na koncerty, ktoré už majú tej výzve definované podmienky, že tie koncerty nemajú mať silné basy, nie sú tam bicie, budú to viacej akustické veci. Čiže toto je presne to, čo my vnímame, aj preto, že napríklad si to treba zažiť, že my sme tam 6-7 týždňov na tých vianočných trhoch a sami si uvedomujeme, že čo to je za veľký náklad tam proste v tých vnemoch sa hýbať. Ale sú tam napríklad aj predajci, ktorí tam musia v tých stánkoch byť. Čiže na základe toho sme napríklad dali pripraviť partnerovi Rádiu FM, ak to môžem povedať, playlisty, aby práve tá hudba napríklad bola príjemná, aby sa stále neopakovala, keďže oni to tam musia počúvať celé dni, že tej citlivosti naozaj nemôže byť nikdy dosť. Že vy, keď to začnete rozkrývať tie vrstvy, tak je ich nesmierne veľa. A minulý rok teda tá novinka prívetivej zóny na Primaciálnom námestí práve mala za cieľ priniesť miesto, kde si viete tú atmosféru vychutnať, ale viete sa včas stiahnuť do pokojnejšieho prostredia a vytvorili sme ju zase vďaka partnerovi spoločnosti IKEA, ktorá nám pomohla tú zónu vybaviť a tento rok bude ešte väčšia, ešte príjemnejšia a toto sú tie momenty, kde teda som vlastne teraz celkom hrdá na nás, že sa nám to darí aj dostávať do praxe a pretlačiť to, čo aj v tých rámcoch tej verejnej správy nie je vždy úplne jednoduché. Zároveň je aj sympatické počuť, že niekedy, lebo ja sa tiež aj na to opýtam, že prečo do toho investovať, že prečo by nám ako spoločnosti malo na tom záležať, že niekedy aj málo stačí na to, aby sme sa posunuli, aby sme naozaj urobili aj to kultúrne podujatie príjemnejším pre viac ľudí a pre väčšiu spoločnosť rozmanitých ľudí. No ale vráťme sa k tým vianočným trhom. Keď si ich spomenula, tak ja si aj pamätám na koncert skupiny Corben Dallas, ktorý bol tlmočený do posunkového jazyka. Tam vtedy koľko? 10-12 tam bolo tlmočníkov a tlmočníčiek do posunkového jazyka, ktoré prekladali umeleckým spôsobom toto vystúpenie. Michal, ako sa toto robí? Akým spôsobom sa dá hudba tlmočiť do posunkového jazyka? Ako sa pripravuje takýto preklad? Dobrá otázka. Samozrejme, tá príprava si vyžaduje čas, čiže nie je to také, že lusknutím prsta sa ten tlmočník postaví a pretlmočí tú pesničku, čiže naozaj tá príprava je veľmi dôležitá. Potrebujeme jednak buď teda scenár alebo text pesničiek, keď ide o koncert. Takisto potrebujeme teda vopred vedieť ten playlist, takisto, či sú tam nejaké prídavky a tak ďalej. No a tí tlmočníci si už vopred v rámci tej prípravy teda majú rozdelené tie pesničky a musia si tú pesničku napočúvať, musia si dohľadať informácie o tej pesničke, lebo samozrejme áno, jednak je tam text, ktorý by sa dal v podstate pretlmočiť v rámci bežného tlmočenia, ale čo sa týka pesničiek, musí tam byť uplatnené toto umelecké tlmočenie a v rámci toho my teda robíme analýzu toho textu, snažíme sa nad tým premýšľať, prečo to bolo takto napísané, povedané, čo to má vyjadrovať. Čiže ten proces tej prekladu toho textu je naozaj dôsledný. A je veľmi dôležité pre toho tlmočníka, aby si uvedomil vlastne, čo tým chcel autor povedať a potom vlastne sa to prekladá priamo do toho posunkového jazyka. V rámci umeleckého prekladu je veľmi dôležitá tá emócia, pretože z hudby počujúci majú aj nejakú emóciu, ktorú takisto musí ten tlmočník previesť pre tých nepočujúcich.
A je veľmi dôležité, aby v tomto procese bol aj nepočujúci supervízor, ktorý kontroluje celý ten proces a musí teda kontrolovať to, či cíti tú emóciu, či tá obsahová stránka sedí s tým prekladom. A môže sa stať, že niekedy tie metafory sú náročnejšie, alebo ten text je taký, že nie hneď na prvý pohľad vieme, o čom ten autor písal. Takže toto celé sa vlastne deje v tej príprave a ten tlmočník musí tú hudbu aj s tým textom zhmotniť v tom umeleckom preklade. A ako som už hovoril, tak tá príprava si naozaj vyžaduje čas a teda tímovú spoluprácu. Ja len doplním veľmi jednoducho, že aj my počujúci niekedy nerozumieme, čo ten autor tým myslel, takže to je úplne v poriadku. A zároveň ešte doplním tú otázku, že v piesniach a v poézii ide o tú peknotu reči, o rímy, o to, akým spôsobom na nás tá reč pôsobí. Je to tak aj v posunkovej reči, v posunkovom jazyku? Áno, dá sa to vyjadriť. Takisto, či ide o poéziu, prózu alebo takýto umelecký text, rôzne literárne diela, všetko sa dá preložiť. Samozrejme si to vyžaduje, ako som už hovoril, tú analýzu, prípravu. Môžem povedať inak aj príklad. Pamätám si, keď sme tlmočili pre skupinu Polemik, tak bola tam jedna pesnička, nad ktorou sme teda sedeli, dumali a snažili sa zistiť, že čo. Tak sme zavolali vlastne kapele a snažili sme sa, alebo opýtali sme sa ich teda, že o čom to malo byť, tak oni sa hneď začali smiať a hovorili nám, že no, toto bolo písané v čase, keď sme boli naozaj že zhulení, takže takto vyzeral aj ten text. A toto nám veľa napovedalo, takže sme mohli aj tak trošku voľnejšie pristúpiť k tomu textu. Takže tak. Nemusíme to rozoberať, ale predstavil som si teraz zhuleného tlmočníka do posunkového jazyka. Tiež je to taká ako zaujímavá predstava. Aj to tlmočenie je zaujímavé týchto slov. No, ako toto vnímať, tak vlastne nemusím sa pýtať, to viem aj ja povedať, že aj pre nás počujúcich je to skvelý zážitok vidieť tlmočníkov do posunkového jazyka, ako prekladajú koncert. Je to vlastne tanec, je to ďalšia súčasť, taká vizuálna toho predstavenia aj pre nás. Ako, Katka, reaguje široká verejnosť na to, že je takýto program tlmočený? Aj vám píšu, že na čo? Je to dobré? Takéto niečo? Ja mám zimomrielky z toho aj teraz, keď o tom hovoríme. Ten zážitok bol neuveriteľný naozaj, že ja som hodne emočný a emotívny človek, čiže ja mám to prežívanie veľmi intenzívne a ja musím povedať, že ja som sa musela podopierať. Ten zážitok bol úžasný, ten výkon tých tlmočníkov je niečo skvelé. To si myslím, že by mal každý zažiť a vidieť aspoň raz za život. Verím, že sa nám to podarí zopakovať opäť, lebo tie koncerty sme takto už tlmočili 2-krát. A je to niečo, čo napríklad si veľmi vážia aj tí hudobníci. To som chcel povedať, že aj pre tú kapelu je to vlastne úžasná príležitosť, úžasné šťastie mať preloženú tú muziku do posunkového jazyka. Výborné. Je to fantastické, no a my, čo sa snažíme ešte robiť, je vlastne, ak máme tie možnosti a teda aj povolenie, tak tieto koncerty alebo aj ostatné programy, ktoré sú tlmočené, snímať. A vlastne tam tá radosť pokračuje, pretože máme YouTube kanál, kde ich potom uvádzame a v podstate sa tak dostávame aj mimo Bratislavy naozaj ku komunitám, ktoré možno nemajú takéto šťastie a nezažívajú to naživo, ale napriek tomu aj ten sprostredkovaný zážitok je pre nich veľmi vzácny a máme naozaj veľmi pozitívnu spätnú väzbu na to. Ten kanál je veľmi živý, čiže či sú to nevidiaci slabozraky alebo nepočujúci, preto robíme aj podcasty, čiže my toho akoby obsahu tam máme relatívne dosť a určite ešte plánujeme ho rozširovať. No a ten zážitok naživo, to treba zažiť, to sa ťažko sprostredkúva. Je to tak, jednoznačne to môžem potvrdiť. Zároveň je to ďalší spôsob, akým spopularizovať alebo hovoriť o tejto téme. Michal, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem za túto spätnú väzbu aj za tú spoluprácu úžasnú, ktorú z BKIS máme. A samozrejme, my vždy hovoríme, že jednak áno, je to umelecké tlmočenie zabezpečované pre nepočujúcich, ale taktiež aj
pre počujúcich práve z toho dôvodu, že je to aj taká osveta pre nich, že viacero ľudí už nám dalo takú spätnú väzbu, že netušili, že niečo takéto sa vôbec dá. A taktiež, čo sa týka napríklad divadelného tlmočenia, pri našej spolupráci s Novou scénou napríklad, mali sme predstavenie, kde boli zabezpečení 4 tlmočníci a pre niektorých teda počujúcich je to najskôr taký šok, ako keby, že prečo tam títo ľudia sedia, ale naozaj tiež po tých predstaveniach máme super spätnú väzbu, že to bolo pre nich naozaj takou pridanou hodnotou a že mali z toho výborný pocit a že vlastne nevedeli, že kam sa majú skôr pozerať, že či na tých hercov alebo vlastne na tých tlmočníkov a že im to dalo ako keby ešte taký zážitok navyše. Takže naozaj vidím, že má to zmysel do budúcnosti organizovať tieto aktivity nielen pre nepočujúcich, ale aj pre počujúcich. A teda toto tlmočenie do umeleckého štýlu je veľmi dôležité. A ono naozaj to chvíľu trvá, že je to taká zvláštnosť, niečo nečakané, čoho sme svedkami, to je ako pozerať film v poľštine, že je to 3 minúty také akože vtipné a potom sa človek zapozerá a užíva si opäť krásu tej reči a samozrejme to umelecké dielo. Ale toto už je ďalšia dôležitá téma. Akým spôsobom, Aneta, možno ty budeš vedieť zodpovedne túto otázku, ako pracovať so sebou? V tom zmysle, že sme netrpezliví, musíme tu čakať na preklad, hoci aj dnes si vlastne dokazujeme, že také komplikované to až tak nie je. Rovnako je to aj pri komunikácii s ľuďmi na autistickom spektre. Treba trošku väčšiu pozornosť od nás. Treba možno iným spôsobom s nimi komunikovať, pracovať, byť pokojnejší. Aká je to pre nás samých veľká úloha? Ja si myslím, že veľká, aj že pomerne náročná. A že sa budem opakovať, že tou skúsenosťou sa to iba zlepšuje. Ale keď sme sa bavili aj o tom, keď si spomínala, že ste emotívna, tak ja som si vlastne uvedomila, že práve ľudia, ktorí sú schopní sami svoje emócie prijímať, prežívať, vnímať, nejak aj svoj život trošku formovať podľa toho, čo vo mne daná aktivita človek vyvoláva, tak potom sú aj citlivejší na okolo, na iných ľudí a preto ja sa stále vraciam k tomu, že aj keď sme sa bavili presne o tom technickom zabezpečení, ako asi by sme sa shodli na tom, že to je to najmenej, že presvedčiť tú spoločnosť, že robiť kultúru pre všetkých alebo nepozerať na nejakého, dajme tomu, autistického človeka, ktorý vpredu na koncerte skáče alebo sa točí a že si vlastne byť vedomý seba samého, sústrediť sa sám na seba, užívať si svoj vlastný ako keby moment alebo zážitok emocionálne, emotívne, tak by pomohlo vlastne aj napríklad ľuďom na spektre, pretože ja si myslím, že tam je veľký problém tie reakcie tej spoločnosti, hej. Tie pohľady, tie vstupy, to myslím, že každá mamina, ktorá má malé dieťa, ktoré jej aspoň raz urobilo nejaký cirkus vonku, tak presne vie, čo ľudia na spektre zažívajú, hej. Keď sa vozia v električke, keď začnú trepotať rukami, alebo čokoľvek, hej, keď potrebujú spracovať, lebo niektorí ľudia si myslia, že oni to robia iba z rozmaru. Áno, alebo z pozitívnej emócie, ale oni si niekedy tými opakovanými pohybmi aj pomáhajú sa upokojiť, dostať sa pod kontrolu a tak ďalej. Takže ja si myslím, že ľuďom na spektre sa určite bude žiť lepšie, bude sa im lepšie prežívať nejaká kultúrna akcia, keď každý iný človek sa bude viacej zaoberať svojim vlastným prežívaním ako ich prežívaním. Ešte budem provokovať v tejto téme, lebo my sme takí aj škodoradostní, aj ohovárame a tak ďalej, čiže radi venujeme pozornosť ostatným, často o mnoho väčšiu než sami sebe, lebo opäť sa vraciam k tomu, že o to viac by sme museli so sebou pracovať a ľahšie je ohovárať niekoho iného a komentovať niekoho iného. A ja niekedy mám také pesimistické nálady, že sa nám to nechce ako spoločnosti naozaj venovať sa sebe a pracovať samým na sebe. Aké sú ešte ďalšie rady, ako sa posunúť, ako to zlepšiť, ako tých ľudí, ktorým sa to nechce, ako ich donútiť? No donútiť ich nedonútime. To je rýchla odpoveď. Ja, možno je to mojou optimistickou povahou, ale ja mám teda veľkú vieru v nejakú
terajšiu súčasnú mladú generáciu, pretože ja aj dnes som mala klientku, ktorá mi povedala, že po pol roku diagnostického procesu má konečne akože uzatvorenú diagnózu Aspergerov syndrom a je, že super, že komu to povedala a ona všetkým, proste spolužiakom najbližším, starým rodičom, hej, a starých rodičov má minimálne 60 ročných, čiže tam akože generácia, u ktorej je fajn búrať nejaké predsudky, takže trošku si myslím, že táto generácia mladých ľudí si s týmto aj tak akože poradí nejakým spôsobom sama. Ale ja stále budem veriť v silu takýchto diskusí alebo v nejakú osvetu, lebo stále je spoločnosť veľmi málo informovaná, málo vie o celkovo menšinových témach a o ľuďoch so zdravotným znevýhodnením, o ľuďoch s rôznymi genetickými syndromami a podobne. Je to veľmi bohaté, je to veľmi zaujímavé a ja len sa bojím toho, že to bude vždycky odkázané na nejakú osobnú skúsenosť. Hej. A tie čísla nepustia. Hej. Väčšina, menšina nepustí. Čiže nie každý z väčšiny sa stretne s niekým z menšiny. Rozumiem, ale tu sa opäť zase aj dostávame k tomu momentu, že aj to tlmočenie alebo nejaký špeciálny prístup na veľkom masovom kultúrnom podujatí minimálne tú tému otvorí, že brnkne niekde na tú strunu, niekde vzadu v hlave, minimálne povie aj širokej verejnosti, že tu tá téma je a že sú s nami ľudia, ktorí niektoré veci majú inak a vnímajú ich inak. Michal, myslím, Centrum kultúry nepočujúcich. Aká je úloha tejto inštitúcie? Čím sa zaoberáte? Akým spôsobom pracujete? Komu ste určení? Čo sa týka našej organizácie, tak máme široký záber. Našim cieľom je najmä poskytovať prístup bezbariérový. To je prvá vec. Čiže jednak sa venujeme vzdelávaniu, poskytujeme kurzy slovenského posunkového jazyka pre počujúcu verejnosť. A čo sa týka nepočujúcich, tak zase sa snažíme im rozšíriť nejaké tie kultúrne obzory a taktiež teda informácie z rôznych oblastí, pretože čo sa týka tých kultúrnych aktivít, tak ich u nás bolo sprístupnených v minulosti naozaj veľmi málo. Keby som to mal porovnať s Českou republikou, tak oni sú už teda niekde úplne inde. A práve ja aj vďačím tým Čechám, pretože ja som tam študoval a videl som, ako to tam funguje. Dostal som obrovský obnos informácií z tejto oblasti. A keď som sa vrátil na Slovensko, tak som vlastne vedel, že musím niečo urobiť v tejto oblasti a zvýšiť povedomie a informácie a nejaké to aj kultúrne vyžitie tej nepočujúcej komunity. Takže venujeme sa umeleckému tlmočeniu, zabezpečujeme divadelné tlmočenie, zabezpečujeme tlmočenie pri komentovaných prehliadkach v galériách, v múzeách. Taktiež spolupracujeme s kinami pri zabezpečovaní špeciálnych popisných tituliek. Takže ten záber máme naozaj široký, taktiež aj nejakým publikáciám sa venujeme. Takže asi tak. A ešte doplňujúca otázka a poznám na ňu tak čiastočne odpoveď, lebo takisto som mal vďaka BKIS minulé leto možnosť moderovať niekoľko diskusí na témy duševného zdravia, ktoré boli tlmočené do posunkového jazyka a navštevovalo ich množstvo nepočujúcich ľudí práve preto, čiže to je možno také potvrdenie, že má to zmysel, že tým pádom to podujatie priťahne aj ľudí so sluchovým znevýhodnením. A prišla tam na reč aj téma, aké vlastne majú možnosti nepočujúci ľudia pracovať so svojím duševným zdravím, dostať sa k pomoci, ktorá súvisí s duševným zdravím, k psychológovi, psychiatrovi, s ktorým sa vedia porozprávať. Aká je situácia v tejto téme? A vlastne aj počujúci majú problém dostať sa k psychiatrovi a psychológovi vtedy, kedy by potrebovali. Aké to majú nepočujúci? Ďakujem za otázku. Toto je naozaj veľmi zložité, lebo na Slovensku nemáme vlastne psychológa alebo psychiatra, ktorý by sa venoval primárne komunite nepočujúcim, nehovoriac o tom, že by ovládal posunkový jazyk. Samozrejme, môžu byť niektorí psychológovia, ktorí môžu mať nejakú skúsenosť, ale nepoznám ešte takého, ktorý by mal naozaj
ktorý by poznal tú kultúru nepočujúcich, komunitu nepočujúcich a ktorý by sa tomuto vedel ako keby venovať, pretože jazyk vždy súvisí s tou kultúrou a taktiež aj to duševné prežívanie súvisí s tou kultúrou a s tou komunitou a s tou komunikáciou. Čiže naozaj tie ťažkosti, ktoré môže nepočujúci človek zažívať, sú rôzne a viažúce sa aj na tú takú komunikačnú a informačnú bariéru. A takisto je problémom, že u nás ešte v minulosti boli alebo pracovali tlmočníci, ktorí do veľkej miery porušovali etický kódex tlmočenia. To znamená, že a keď by sme sa rozprávali o tom, že nepočujúci ide k psychologovi s tlmočníkom, tak sa diali také situácie, že ten tlmočník naozaj posúval informácie, ktoré sa dozvedel pri tom sedení ďalej. A nepočujúci pri takýchto tlmočníkoch strácali dôveru jednak v to tlmočenie, ale taktiež v ten proces návštevy toho psychológa. Môžem povedať príklad, moja mama je teda psychologička, už je teda na dôchodku, ale zažila takú situáciu, že prišiel teda nepočujúci klient aj s tlmočníkom. A to bola naozaj veľmi nepríjemná situácia, pretože moja mama, teda počujúca psychologička, sa pýtala nepočujúceho a ten tlmočník odpovedal za toho nepočujúceho. Ale ona ho vlastne upozorňovala, že prosím, ja sa rozprávam teda s klientom, s nepočujúcim. Čiže bola to veľmi nepríjemná situácia, kedy vlastne moja mama ako počujúca vedela, že to nemá byť tak, ako sa to deje v tom sedení. Čiže naozaj tá etika tam bola veľmi, veľmi výrazne porušená a vlastne nedostala sa k tým informáciám od toho nepočujúceho klienta. Veľmi akože špecifická, veľmi vážna téma. Vráťme sa teda k tým našim možnostiam, ktoré tu vieme riešiť. Katarína, čo vy v BKIS? Už si naznačila niekoľko ďalších plánov, ktoré máte. Ešte to možno doplňme. Aká je budúcnosť vašej práce so znevýhodneným publikom? Ja sa ospravedlňujem, Martin, ale ja sa ešte raz vrátim k tomu tlmočeniu tých koncertov. A chcem ešte aj takto vzdať hold naozaj všetkým tlmočníkom, ktorí na tých koncertoch boli. A chcem len povedať, že ten zážitok, pardon, som emotívna, bol niekedy tak dobrý, že ja musím povedať, že až zatieňovala tých interpretov samotných. Takže je to fantastické v tom, že je dôležité niekedy aj len vyrušiť to publikum. Určite. A vy ich vyrušíte. Ale ja viem, čo ty robíš. Ty už pozývaš na nejaký ďalší tlmočený koncert. Nie, to naozaj ešte musíme udržať v tajnosti, ale tie informácie pôjdu von čoskoro. Každopádne budem rada, ak budete sledovať ten program a prídete. Čo som chcela povedať ešte teda naspäť k tým plánom, možno, že my teda sme troška tak akoby rozložili v čase tie aktivity, lebo tie kapacity nás nepustia. Čo je ale veľmi dôležité je, že to, čo sa nám podarilo naštartovať, tak sa nám podarilo aj udržať dlhodobo. To si myslím, že je skvelý výsledok. Zároveň sú to aj také projekty, ktoré možno naprvu nepôsobia ako projekty bez bariér, ale tie bariéry lámu. Teraz možno spomeniem, teda okrem možno projektu, ktorý poznáte, Rande s mestom, ktorý sprevádza vlastne návštevníkov mesta či domácich, alebo aj teda návštevníkov, ktorí sú zo Slovenska, nielen z Bratislavy, mestom. Tak tento projekt vlastne tiež postupne sa nabaloval a ešte sa aj bude nabalovať. Tam, čo sa nám podarilo v tejto chvíli dosiahnuť, je, že pracujeme s komunitami, sú to nevidiaci, slabozráky, nepočujúci, ale sú to aj ľudia, ktorí majú fyzický handicap. Ale práve teraz sme rozbehli takú spoluprácu s dobrovoľníkmi, čo je veľmi dôležité, že vlastne rozširujeme stále možno aj tých partnerov, ktorí nám s tými projektami chcú pomáhať a tí dobrovoľníci o tom majú veľký záujem a budú to práve dobrovoľníci, ktoré budú tieto skupiny sprevádzať a budú im robiť asistenciu. Čiže takýmto spôsobom pracujeme aj s cudzincami, s rodinami, s deťmi, ale sú to aj ľudia, ktorí možno len nemajú iné možnosti, ako si siahnuť k nejakému zážitku a preto je veľmi dôležité, aby dostali tú možnosť bezplatne chodiť na niektoré typy podujatí, čo je taká veľká téma, ktorej sa stále vraciame, ale my sa veľmi snažíme
snažíme o tú inklúziu práve tým, že tie podujatia sú zadarmo. Nehovoriac o tom samozrejme, že priestory sú bezbariérové alebo sa snažíme maximalizovať bezbariérovosť priestorov. Ale čo je ešte také dôležité, že do budúcna by sme veľmi radi sa snažili teda hovorené slova alebo hovorené slovo texty prepisovať do textov práve. To je taká téma, ktorá možno je ešte málo rozvinutá, ale to máme ako taký najbližší míľnik. No a potom samozrejme v tých plánoch teda by sme radi pokračovali aj po tej línii, ktorá je možno teraz taká viac aktuálna, viacej sa o nej hovorí. A nie sú to isto len deti, sú to už aj mladí dospelí, alebo aj dospelí, ktorí vlastne s problémom autistických spektier žijú celý život a nie sú popísané. Takže toto je taká ďalšia skupina, ktorej sa ideme intenzívnejšie venovať. No a potom je tu aj skupina napríklad jednorodičov. S nimi sme tiež nadviazali spoluprácu. Niekedy nakoniec v podstate už bariéry prekračujete len preto, že ste pár s 2 malými deťmi. Jeden z rodičov je na rodičovskej dovolenke a ten druhý napríklad pracuje v školstve a ich príjmy sú tak nízke, že nemôžu si dovoliť chodiť za kultúrou. Takže toto sú všetko skupiny, s ktorými pracujeme. Tým ľuďom mnohokrát sa veľmi ťažko o tom rozpráva. Čiže aj prekonať pre nás tú bariéru toho, že s nimi nadviažeme kontakt, je niekedy ťažké, ale neúnavne na tom pracujeme. A čo je dôležité povedať je, že sme vlastne akoby že zakorenili ten inštitút, teda v našej sfére sa tomu hovorí referát, do organizačnej štruktúry tej inštitúcie a máme kolegyňu, ktorá sa tomu v podstate plnohodnotne venuje a je to veľmi cítiť. Nemali by sme tie výsledky bez toho, že by sme naozaj v tej organizácii tým nežili a nemali tam človeka, ktorý je tomu oddaný a môže sa tomu venovať. Vytvorili sme ten priestor na to. Úžasné, myslím, že si to aj potlesk zaslúži tento referát, ale aj prístup Bratislavského kultúrneho a informačného strediska. A tebe vlastne už nedám tú otázku, lebo ty si vlastne týmto zodpovedala otázku. Akým spôsobom robíte svet lepším? Určite veľmi jasným a veľmi praktickým, ale je to ďalej otázka na vás. Ako si to tu robiť lepšie? Aké sú vaše záverečné rady a posolstva pre tento svet v tejto dnešnej debate? No tak posolstva záverečné som si teda nepripravila. Myslela som, že ich všetci pochopia. Určite áno, ale asi by sme si to mali nejak tak verbalizovať a zarámcovať na záver. No ja sa vrátim asi k tomu, čo som tu na viackrát spomínala a to je tá otvorenosť, chuť ísť vôbec do tej interakcie a ja si tak trošku aj uvedomujem, že niekedy ľudia, teraz myslím takých neurotypických, sú sami na seba extrémne prísni v tom, čo by mali ako keby urobiť, ako zareagovať. Strašne sami seba spätne hodnotia, čo urobili zle, proste skritizujú sa, povedia si, že už nikdy v živote. Ja to tak mám tiež, vždy rozmýšľam, že či to bolo celé v poriadku. No a ja keď si spomeniem aj na svoje prvé kontakty, ja vždy, keď použijem deti na spektre, myslím ľudí na spektre, len ja ich vždy volám decka, alebo proste nejak tak. A keď si spomeniem na svoj prvý kontakt, to bolo extrémne rozpačité a myslím, že ten žiak, ktorého som sprevádzala vtedy na jednej pohybovej aktivite, si to tiež zapamätá, lebo ja som nevedela, čo mám robiť. Jedinú výhodu som mala, že som s ním bola sama v tej telocvični. Čiže som sa nemala pred kým strápniť. Aha. Nikto o tom ďalej nevedel, takže ja som tam mohla skúšať čokoľvek. Hej. A v tej svojej praxi som skúšala všetko možné. A myslím si, že nič iné pre mňa nebolo tak efektívne, ako sa z toho nezrútiť a vyskúšať to zase. A zároveň určite spätná väzba, to je extrémne dôležité. Čiže zapamätať si ten moment a tú skúsenosť a ten zážitok. Pretože ja si myslím, že to môže byť podobne veľmi emocionálny zážitok ako pri tých spomínaných konceptoch. Určite áno, že nebáť sa. Jednoznačne. Veľmi zásadné slova. Michal, aké sú tvoje záverečné slova? Ako si to tu urobiť lepšie?
No, vedel by som dlho o tomto, alebo odpovedať na túto otázku. Vyskúšam to skrátiť. Určite je to podobné, ako hovorili kolegyne, čiže naozaj netreba sa báť, aj robiť chyby, ale veľmi dôležité, keď chcete teda zabezpečovať niečo v rámci komunity nepočujúcich, prizvite si nepočujúceho odborníka, ktorý vám vysvetlí tie nejaké nuancy tej danej komunity a určite to potom bude jednoduchšie. A poviem otvorene, naozaj máme veľa tých návrhov, nápadov, ako by sa rôzne veci, aj tá prístupnosť dala zlepšiť, ale vždy nás limitujú tie financie v tejto možno aj kultúrnej oblasti. Čiže tých nápadov je, ale niekedy sú rôzne takéto bariéry, ktoré sa vyskytnú a takisto to záleží aj od tej možno situácie politickej, že ako, čo a do akej miery je prístupné. Môžem povedať, že napríklad teraz sme podávali aj rôzne teda projekty, čo sa týka Ministerstva kultúry, doteraz nemáme výsledky a má to byť uzavreté do konca roka 2024. Takže ešte nemáme výsledok a za 2 mesiace máme zrealizovať nejaké aktivity, takže toto je veľmi také neprofesionálne a museli by sme tie aktivity robiť na poslednú chvíľu. Čiže toto možno odzrkadľuje ten stav, ktorý teraz na Slovensku máme a aj to súvisí s tou celkovou nejakou otvorenosťou, ktorú by sme radi videli, aby bola teda viac prítomná. A ja hovorím, že všetko sa dá, len treba chcieť a treba, aby sa stretli otvorení ľudia, ktorí teda budú mať chuť niečo zrealizovať. Úžasné, myslím, že takí sme sa tu stretli počas tohto dnešného večera, lebo všetci 3, 4, nemôžem ju zarátať teraz, lebo je tu ako tlmočníčka do posunkového jazyka, robíte niečo dobré pre túto spoločnosť. Ja som veľmi rád, že som s vami mohol stráviť dnešný večer a ďakujem vám za to, čo všetko robíte. Katarína Hulíková z BKIS, Aneta Rabadová, ďakujem veľmi pekne aj za tvoj príspevok. Ďakujem aj ja. A do tretice v neposlednom rade ďalší skvelý host Michal Hefty. Ďakujem veľmi pekne. Barbara Andušková prekladala. Opäť ma tešilo. A ja som Martin Staňo. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme Prímeriu za to, že zorganizovalo ďalšiu skvelú debatu a budeme sa tešiť opäť na budúce pri ďalšej dôležitej téme, ktorá nás nejak spája, ktorá z nás robí, myslím, dobrú a funkčnú komunitu. Aspoň o to nám ide. Ďakujeme pekne aj vám za pozornosť, ktorí ste si túto diskusiu pozreli zo záznamu. Majte sa dobre. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. Ďakujeme.